Karinka ku nám prišla so skoliózou, takže okrem skoliózu, za chvíľu si pozrieme, tak má aj lopatka, je vyššie, asi o 2 cm táto pravá. Tú lopatku ako dlho, maminka, ako dlho to má takto krivo? Koľko to sledujete, že to má takto krivo? Asi tak už odjak živa dlho. Odjak živa, áno, dlho, no dobre. Takže je tu skolióza, taká esovitá, hore to nie je moc zakrivené, ale tu dolu sa to točí a tu sa to vracia. Tak uvidíme, že ako to s tým bude, či sa to bude dať opraviť pred koncom dopredu. No a tu je panva zrotovaná. Nie nejak veľmi, ale vidíte, že tie prsty nie idú celkom presne, asi centimetrik je toto tu posunuté do dole. Takže ideme na to. Taká je po ošetrení. Krásne sú lopatky rovno, prehni sa dopredu. Krásne je toto rovno. Tá skolióza, ktorá tam bola, daj sa takto, tak teraz tam nie je. Aj s maminkou to vidíme, že teraz ten prst ide rovno, takže dalo sa to na jedenkrát opraviť na 98%, dajme tomu. Je to trošku ešte tá svalová tenzia je tu väčšia, ale Karinka, ako sa cítiš teraz? Veľmi dobre. Čo sa zmenilo? Toto mám také voľnejšie. Uvoľnené? Aj sa ti uvoľnené. stojí? Ako tak? Áno, aj sa mi stojí dobre. Dobre sa ti, ako keby si presnejšie stála. Áno, že tak rovnejšie, áno. Áno, lebo si aj rovnejšia, však sme to tu pozerali. Boli tu viaceré chyby, boli tu zablokované rebra, stavce, ale to všetko išlo pekne na miesto. Tento proces trval od prvýkrát, maminka od 2014 sa všetkým zaoberala a zhruba máme tu snímky od 2021 až po 2024 či 5. 4. A bolo to tam postupne sa to zhoršovalo, ale našťastie pre Karinku nie veľmi, takže na jedenkrát sa to dalo takto pekne vyrovnať. Ako som sa vyjadroval už viackrát, do 20 stupňov, keď tá skolióza je iba klasická, alebo tu išla aj esovitá, že tam nie sú nejaké rotácie veľké a nie sú zdeformované kosti a hrudný kôš nie je celý otočený, ale zdeformovaný, tak sa to dá opraviť na jedenkrát, takže aj u Karinky to vyzerá veľmi sľubne. No, ďakujem vám pekne. Ďakujeme.